prišla tá rozhodujúca, dôležitá fáza a Talent s Totom sú spolu na čele. A je to tu, je to tu, vážení priatelia. Písal sa 65. rok, keď Brezno hralo druhú futbalovú lígu a futbal na strednom Slovensku chátral. Banská Bystrica sa dlhé roky chystala postúpiť do ligy a nikdy z toho nič nebolo. Vždy bola iba takým provinčným futbalovým klubom. Mala dosť funkcionárov v stranickom živote a v armádnom živote. A boli z hore hronia. Ja spomeniem bývalého armádneho generála Martina Dzúra, spomeniem Egida Pepicha, generál vo Zvezárme, spomeniem veľkého človeka z druhej svetovej vojny, plukovníka Mihaliska z Čierneho Balu. A oni prišli do Brezna na futbal. A im tam hovoria ľudia, ktorí sa o šport zaujímali, tak vy v tej Prahe futbalistov máte a my tu na hore hroní nič. Našich chlapcov beriete do Prahy hrať futbal. Po dvoch rokoch prišiel do Banskej Bystrice plukovník Novotný, aby našiel priestor pre vznik armádneho športového kolektívu. Povedali mu, že to môže byť v Banskej Bystrici, Brezne alebo okolí. On sa rozhodol pre Banskú Bystricu, pretože tu boli funkcionári spoločenského života a vtedy aj politického, ktorí boli ochotní niečo pre to urobiť, aby ten šport sa dostal trošku za rámec stredoslovenského kraja. V podstate Dukla vznikla na základe toho, že istí priaznivci, ako pán plukovník Novotný a niektorí na pražskej Dukle, už nestačili kapacitne pre športovcov, ktorých zo Slovenska bolo pomerne dosť, ktorí rukovali a mali určitú veľmi dobrú výkonnosť, tak tedy sa rozhodlo, že sa urobia Dukly. A medzi tým bola Dukla Bystrica urobená. S tým, že táto Dukla mala úžasnú výhodu v tom, že tu boli zakladatelia, a musím to spomenúť, bol to krajský výbor strany, lebo okresný výbor strany, ktorí držali v prvom rade fotbal. A s tým fotbalom sa zviezli aj tie ostatné športy. Tak to musím povedať. A v 67. roku Dukla hrala druhú ligu a z druhej ligy postúpila do ligy prvej, federálnej. Teda tam, kde postúpiť mala. Diváci chceli, aby sa tu liga hrala, tak sa tu hrala liga. Veľkým nápomocníkom bola Dukla Praha, pretože dosť hráčov po výbere z tábora, v tábore bol vtedy výber armádnych futbalistov, nešlo už do Dukly Praha, ani do českých vojenských klubov, ale prišli na Slovensko. Ja budem spomínať Jano Medviť, Pišta Jutka, to boli všetko ligoví hráči, Jožo Tománek, predtým Laco Petraš, perspektívni chlapci, Bínovský z Bratislavy. Dali tu dokopy veľmi silný kolektív, ktorý pod funkcionárskym vedením jednak civilnej zložky futbalového klubu Banskej Bystrice a vojenského klubu, tedy bol veliteľ, nebol riaditeľ klubu ani nejaký iný, bol to veliteľ, vojak. Dali sa dokopy, po postupe do prvej ligy tu začal fungovať ligový mančaft Dukly Banská Bystrica v prvej lige. Žiaľ, len jeden rok. Po roku vypadli preto, že bol tu zápas so Slaviou Praha. Slavia Praha, známe populárne pražské mužstvo, si chcelo zachrániť svoju kožu v lige. Herne na to nemalo, Slavia tu prehrala 4-0, ale nejaký tréner Jiras, ktorého funkcionári našli, nie bystrický, ale tí, ktorí riadili vrcholový šport armádny, tu viedol Duklu Banská Bystrica. Napriek tomu, tu bolo plné hľadisko, nebolo miestečka. Striedal štyroch hráčov na miesto troch, diváci kričali, nestriedaj, Palo Ondík išiel do brány. Miesto Tona Búrika za stavu 4-0 minútu pred koncom zápasu. Žiaľ, Jiras ho vystriedal a Dukla prehrala kontumačne a tým vypadla z ligy a Slavia sa zachránila. Diváci kričali, že už sa nemôže striedať a napriek tomu trenér Jiras to vystriedal a tým pádom sme administratívne ten zápas prehrali 3-0 kontumačne. Jednak mali o tom
nemali k tomu, nemali to doposiaľ rozhodcovia, lebo tí rozhodujú o všetkom. Hej, tí majú pravidlá v rukách a tým nemali to dopustiť. A vzhľadom k tomu, že bolo to všetko také nejaké ako v Kocúrkove, hej, tak ten zápas sa potom administratívne prehral a tie dva body potom chýbali, lebo posledný zápas sme na Slavii prehrali k odvetnom zápase a tým pádom sme vypadli vtedy z prvej celoštátnej Československej ligy. Keď prvýkrát postúpila Dukla Banská Bystrica do ligy, na námestí čapovali zdarma pivo pre všetkých, kto tam išiel, a piekol sa chlieb s nápisom Dukla. Diváci, keď prechádzal autobus Dukly cez námestie, alebo kdekáďa, jasali, tlieskali, to sa nedá opísať, to treba zažiť. A keď Dukla vypadla, tak do toho istého autobusu hádzali kamene a chlapci sa museli skryť, aby neprišli k úrazu. Tak to vyzeralo niekedy v Banskej Bystrici. Na zápase so Sláviou Praha, keď Dukla druhýkrát postúpila do ligy v Prahe, bolo 40 000 divákov. Tu v Banskej Bystrici na Slovan Bratislava 20 000 divákov. Na Sparte, keď hrala Dukla Banská Bystrica v finále Československého pohára s Duklou Praha 32 000 divákov. Tu bolo takmer stále vypredané, keď sa hrala celoštátna futbalová liga. Pamätám sa, že na mládežnícke zápasy, lebo vtedy boli predzápasy, každý dorastenecký zápas sa hral ako predzápas. A už na tom predzápase, hej, pred prvou ligou federálnou, keď prišla Sparta, Slavia, Dukla, Slovan a podobne, v Brojovka Brno, bola tak početná kulisa, že dneska to nechodí aj na ligové mužstva. Takže 4-5 000 divákov bolo na dorastenických zápasoch a to bolo také niečo motivačné aj pre tých mladých vyrastajúcich hráčov, ktorí neskôr samozrejme sa stali stabilnými hráčmi prvej ligy, federálnej, neskôršie aj slovenskej ligy a samozrejme aj reprezentácie. Fotbal náš, Dukly Banská Bystrica, bol pojem v tom, že mohol konkurovať Pražskej Dukle, Sparte Praha, Slavii, Slovanu a tak ďalej. Ja si pamätám, už nehovorím o Michal Gladbate, kde keď sa tu hral ten pohár európsky, tak to tu padalo zo stromov. Tí ľudia. Keď sa hralo derby so Slovanom, tak to padalo zo stromov. To bolo všetko plné. Ja som zažil aj tie začiatky, kedy štadióna, kedy tu bola škvárová dráha a kedy ten trávnik nevyzeral tak ako teraz, lebo však je, vieme všetci dobre, na veľmi nevhodnej pôde je tu vlastne medokýš a vybudovať tu trávnik do takejto podoby, ako máme aj dnes, bolo dlhoročné úsilie rôznych záhradníkov. No našťastie, dnes sa tu dá hrať futbal a vtedy to bolo tak možno plocha na trénovanie. Vtedy to bolo len také oplotenie, kde sa postávalo za plotom, ale dneska sú tu sedačky a je tu tribúna. Tie sedačky neboli všade, to boli len tu na. Tribúna je pôvodná. Áno, ale atletická škvárová dráha tu bola, pretože ja, pokiaľ viem, tak z histórie kedysi ani fotbalový štadión tu nebol. Tu bola otázka, tu motoristi kedysi robili, kedysi, keď ešte Dukla tu na nebola, dokonca aj Bulhár tu napestoval zeleninu, alebo čo, jak som sa dozvedel. No ale vzhľadom k tomu, že atletika brala tú vážnosť a bol tu veľký, široký záber atletov, tak sme museli ísť dobou, samozrejme, tak tartanová dráha už mala Bratislava, mali Košice, mali v Čechách ich bolo viac, ale Banská Bystrica, teda sa v 74. sme robili rekonštrukciu a položili sme tartany. Tu, na tejto dráhe, ešte keď bola škvára, a ja som, tu boli posledné majstrovstvá Československa v atletike, na škváre. Treba povedať dnes odstupom rokov jednu vec. Teraz, keď ten futbal v Banskej Bystrici stagnuje, keď ten futbal hľadá svoje miesto v tej pestrej palete športov súčasných, súčasného spoločenského diania. Niekedy futbal urobil Duklu. Dnes by mala Dukla urobiť futbal. Banská Bystrica si to zaslúži, pretože za účinkovania Petra Benedika tu vyrástlo, nepoviem veľa, 5-6 jedenástok, ktorí hráči hrávali vo významných európskych kluboch. Keď si môžem spomenúť, tak samozrejme sme vychovali hráča od píky. Hej? A keď hovorím vychovanie hráča od píky, to znamená od žiackých kategórií.
A prichádzali sem chlapci niekedy 13-roční. Prišiel Karol Pražanica, prišiel Tibor Zatek, prišiel Števo Rusnák, prišiel Marian Strelec. Čiže tí hráči od píky proste začínali a získavali hodnoty, hej, dostali sa do reprezentácií slovenskej a potom samozrejme do československej reprezentácie a potom prešli do ligového mužstva Dukly Banská Bystrica. Takže tých hráčov je strašne veľa. Hej, potom prišiel Marek Bažík, hej, predtým ešte bol samozrejme Miro Bažík, Robo Semeník. A tá plejada tých hráčov, tam bol potom Schelling, prišli Moresovci, Jožko Mores, potom prišla partia Greško, Snínsky, Rák, Zajac, Hanák, hej, proste tých hráčov bolo strašne veľa. Tí hráči sa tu dotvárali a potom sa dotvorili samozrejme v ďalších kluboch a sa dostali do reprezentácie samozrejme slovenskej. Mne osobne imponoval veľmi, úžasne mi imponoval Marek Penksa, chlapec, ktorý tu prišiel ako 12-ročný zásluhu Petra Benedika z Veľkého Krtíša. Chlapec, ktorý v žiackých kolektívoch dával svojim súperom v zápase aj 12-15 gólov sám a jasne vynikal nad ostatnými. Chlapec, ktorý vo svojich 17 rokoch bol na výbere v FC Barcelona. Chlapec, ktorý ako 18-ročný opustil československý futbal a stal sa hráčom Bundesligy v čase, kedy ešte neboli žiadni futbaloví manažéri, kedy ešte sa hráči nepredávali tak, ako sa predávajú dnes. Odišiel na výber do Barcelony, Barcelona ho nezobrala nakoniec, ale uvoľnila pre nemeckú Bundesligu, hral vo Frankfurte, pôsobil azda najdlšie z tej Benedikovej školy, z Benedikovej liahne, v zahraničnom futbale. Ja sa pamätám na obdobie, keď tu stranické vedenie banskobystrického športu povedalo, že my chceme, aby Dukla hrala ligu, predovšetkým preto sme tu urobili Duklu za pomoci štátnych funkcionárov Československa, aby sme tu mali ligový futbal. A vtedy sa postavil vtedy kapitán Mirko Martinák, bývalý reprezentant skoku na lyžiach, ktorý tu prišiel v 66. roku z Liberca a povedal, a my skokani máme robiť futbalistom iba štafáž. Ja vám garantujem, povedal, ak nám vytvoríte podmienky, že za niekoľko rokov budeme patriť najúspešnejším športom v Dukle, ale aj v Československu. Mal pravdu. Dukla Banská Bystrica vďaka skokanom získala počas pôsobenia Mirka Martináka a Petra Šlanka na trénerských postoch pri skokoch na lyžiach celkom 20 medailí z olympiád a majstrovstiev sveta v skokoch na lyžiach. Získať také množstvo medailí, ktoré oni získali na svetových a európskych kolbišťach, to sa nevidí. A mali sme majstrov sveta, Kodejška, Parma a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Veľa tragédia je v tom, že toto jedno z najúspešnejšie naše športovanie odišlo. I napriek tomu, že sme zrekonštruovali na Králikoch mostík, ktorý podľa odborníkov mal svetové parametre, nejak to začalo uchádzať, ja sa už toho nechcem dotýkať, pretože pokiaľ ja som bol, tak táto úroveň toho bola veľmi, veľmi, veľmi dobrá. Dukla vychovala olympijských víťazov, to vieme, to môžeme vymenovať. Prvým olympijským víťazom, ktorý z Dukly vzišiel, bol Jožko Pribilinec v Soule v 88. roku. Vtedy tam získal striebornú medailu na olympiáde Jano Železný. Bol pretekárom Dukly Banská Bystrica, Dukla Praha ho nechcela. Bol pre nich neperspektívny. On až potom odišiel po tých úspechoch, ktorých na majstrovstvách sveta bol tretí. S bronzovou medailou až potom odišiel do Dukly Praha. Po Jožkovi Pribilincovi prišli ďalší medailisti. Prišiel Miško Martikán dvakrát, Elena Kaliska dvakrát, Maťo Tóth, Nastia Kuzminová, všetko čo meno. Ale s futbalistou sme nespomenuli Fero Kunzo. Fero Kunzo ako jediný člen Dukly Banská Bystrica získal olympijskú medailu v 80. roku na olympiáde v Moskve. Ja som vždy ctil olympijské hry. Už ako chlapec som to prežíval a to, že som sa nedostal na olympiádu Wismayer, prosím, i napriek tomu, že som mal že niekedy povyfasované veci, na Mexiko napríklad, ale výkony, akýkoľvek výkon na majstrovstvách Európy, na majstrovstvách sveta
a na olympiáde zvlášť pre Slováka do 5., 6., 8. miesta je úžasné. A keď hovoríme o medailách, tak to už je niečo nemožno mimoriadne, bo my sme malý štát a konkurujeme takým gigantom, aký vo svete sú a vedia o nás. Vedia o nás. Dukla získala na olympijských hrách od svojho vzniku od roku 1967 po rok 2017, po jún roku 2017, 834 medailí celkové. Na olympijských hrách ich bolo 22, ale na majstrovstvách sveta, majstrovstvách Európy a majstrovstvách sveta a na olympijských hrách celkom 834 medailí. Štatistiky sú pekná vec, ale mňa nikdy nezaujímali štatistiky. Mňa vždy zaujímalo srdce športovca, ako sa pripravuje, čo ho motivuje, aby sa stal tak významnou osobnosťou. Zaujímavý bol napríklad Jožo Pribilinec s Jurajom Benčíkom. Ja neviem, či vám to Ďuro Benčík bude chcieť povedať, ale istotne áno, to nie je žiadna tajnosť. Pred odchodom do Soulu takmer s Jožom Pribilincom nerozprával. Boli vo Francúzsku na sústredení, Ďuro ho tak vyhecoval, to mi Jožo rozprával, ho tak vyhecoval, že ten proste hovorí, ja by som bol, tak mi hovorí, ja by som bol vtedy asfaltoval. On mne povie, že ja nedokážem ísť 18. 19. kilometr, robili kilometrové úseky pred odchodom na 20-kilometrovej trati. A Ďuro mu povedal, keď už robil 18. 19. kilometr, ty nie si schopný urobiť pod 4 minúty posledné 2-3 kilometre. Sa nazlostil a ich urobil v najlepšom čase z celej 20-ky. A Ďuro mu potom povedal, tam sa rozhodne na olympiáde na tých posledných kilometroch. A keď si pozriete záver, príchod na štadión, tak Weigelovi, Nemcovi, odišiel Jožo Pribilinec práve v posledných 2 kilometroch a stal sa olympijským víťazom. Potom sa samozrejme udobrili, aké prešiel cieľom. Prvého, koho hľadal v hľadisku, bol tréner Benčík. 500 metrov pred cieľom Jozef išiel plece pri pleci s nemeckým reprezentantom Rolandom Weigelom a ja som ich vlastne opúšťal z trate, keď som nevedel, ako to dopadne. Musel som utekať na štadión, na tribúnu a plný napätia. Posledné, čo som dokázal Jozefovi asi z jedného metra od jeho ucha zakričať, bolo Jozef teraz alebo nikdy. A bežal som hore na tú tribúnu, kde keď som vybehol na vrch, tak som videl posledných 40 metrov, kde Jozef išiel s 15-metrovým náskokom s rukami hore a prešiel úspešne teda čiarou cieľovou ako olympijský víťaz. No, bol to pocit, ktorý doprajem zažiť každému trénerovi, ktorý je jedinečný a ktorý ma naplnil toľkým šťastím, ktoré som dovtedy vo svojom živote pri športovom výkone svojich zverencov nepoznal. Potom som hľadal očami Jozefa a Jozef hľadal očami mňa. Nakoniec, keď sa nám pohľady stretli, tak on preskakoval plot a ja som sa blížil k nemu, aby sme sa objali a prvé moje slová boli: ďakujem, všetko ti odpúšťam, a on mi zašepkal do ucha: ja tebe tiež. Dukla Banská Bystrica je pre mňa učiteľkou športu v slovenských podmienkach. Či sa to niekomu páči alebo nepáči. Poviem prečo. Preto, že je tu veľmi dobré, alebo bolo tu veľmi dobré tréningové zázemie. Bolo tu veľmi dobré a je tu veľmi dobré regeneračné zázemie. Je tu krásna príroda a je tu veľa odborníkov na rôzne druhy športov. Je tu veľa odborníkov na rehabilitáciu, mám na mysli lekársku rehabilitáciu, fyzioterapiu. Je tu veľa učenlivých ľudí, ktorých rešpektuje športový svet. Pán Boh zaplať, že som dostal tú ponuku v 69. ísť na konkurs trénera šprintu a prekážok, a že som tu prišiel. A celé to obdobie hralo pre mňa v živote mojom vážnu a rozhodujúci okamžik. Neľutujem a som hrdý na to, že som mohol tu pod farbou armádneho vojenského športu pôsobiť. Život Dukle mi potvrdil, že všetkému sa dá naučiť,
ale skúsenosť musíte prežiť. Tí, ktorí dosahovali s Duklou veľké úspechy, by o tom mohli hovoriť. Ódy, traktáty. Žiaľ, ostávajú často zabudnutí.